Hľa, na vrchoch nohy posla blahozvesti, ktorý oznamuje pokoj. Zasvecuj Júda svoje sviatky, spĺňaj svoje sľuby, lebo viac neprejde cez teba ničomník, ten celkom zahynie. Výstupuje pred tebou ničiteľ, stráž hradbu, dozeraj na cestu, upevňuj si bedra, pozbieraj všetky sily. Lebo Pán vráti Jakubovú hrdosť ako hrdosť Izraelovu, lebo ju zničili ničitelia a spustošili jej vetvy. Štít jeho hrdinou sa červenie, bojovníci sú v šarláte, vozy sú z ohnivej ocele v deň, keď sa vyzbrojuje a jazdci sa vzpínajú. Po uliciach sa ženú vozy, letia po námestiach, výzor majú ako fakle, blikajú ako blesky. Spomenie si na svojich hrdinov, rútia sa svojou cestou, ponáhľajú sa k múru a postaví sa záštita. Brány riek sa otvoria a palác sa rozpadá. Panovnicu odvedú do zajatia, jej slúžky nariekajú, ako keď hrkútajú holuby a udierajú si prsia. Nineve je ako rybník už od dávna. Oni bežia. Zastaňte, stojte, no nik sa neobráti. Rabujte striebro, rabujte zlato, veď nemá konca výbava bohatstvo najskocnejších nádob. Púšť a pustota a spustošenie. Srdce sa rozteká, kolená sa chvejú, triažka je na každých bedrách, zo všetkých tvári sa sťahuje červeň. Kde je brloh levou, tá pastva levíčat, tá chodieval levica, tam bývali levíčatá. A nikto ich neodstrašil, lev trhal pre svoje mláďatá a hrdúsil pre svoje levice, korisťou si naplnil brlohy a svoje jamy lúpežou. Hľa, som proti tebe, hovorí Pán zástupov, spálim tvoje vozy na dym, tvoje levíčatá meč pohltí, odstránim tvoju korisť z krajiny. Nezaznie viac hlas tvojich poslov.